Máme tu ďalší rok a tí, ktorí ma sledujú, vedia, že s novým rokom prichádza aj nové auto. Moje momentálne daily bolo BMW E90 320d, ale pre tento rok som sa rozhodol pre trošku väčšiu klasiku a ňou môže byť iba jediné auto. Škoda Octavia. I gotta bag it up. If I gotta act hard, then the clout what I'm chasing. Shorty pull up, slay, Jason. Pull up and cool, swerve, racing. I keep a check, blue faces. A aká tu je teda výbava? Máme tu vyhrievané sedačky, máme tu klimatronik, ktorý neklimatronikuje momentálne, máme tu tempomat, ktorý našťastie tempomatuje, máme tu palubovku, máme tu voľna, máme tu sedačky, je tu radiaca páka, takže akože som spokojný, je to Octavia, čo od toho čakať. Nemáme power tip buttons, nič mi tu nechýba. Už boli nejakí ľudia, ktorí sa ma pýtali, že aký je rozdiel, napríklad teraz, keď som presadol z BMWčka do Octavie, a nejaký rozdiel tam síce je, ale nie je to také zlé. Samozrejme, Bavorak je inde nápravami, hej, riadením presnejším a komfortom, ale že by som to nejako zahodil do koša, alebo že by som tomu začal teraz nadávať tomu autu, že to je nejaké neschopné auto, alebo že to je zlé auto, alebo že to je zbytočné auto a podobné kokotiny, aké tu často zvyknú byť tie súboje medzi klubami, hlavne BMW a Škoda medzi sebou, čo sa podpichujú, tak akože, čo ja viem, nedal by som za pravdu nikomu. A máme krásne podmienky teraz na natáčanie videa, no sa tu budú robiť snehové závie za chvíľku, takže dúfam, že neumreme po ceste. A čo sa týka plánov, tak auto je daily samozrejme, čiže žiadne holé rúry, žiadne dekaty, žiadne tuningy, žiadne čipy, športové podvozky, pičoviny, nič také. Chcel by som to udržať len v rámci nejakej normálnej údržby, ako napríklad olej, ten budem meniť dneska, tyčky, čapy, zadné silembloky a tieto veci, čo sú také, že načaté, tak tie plánujem určite vymeniť, ale tie asi až neskôr, lebo cez zimu je to dosť trápenie, podľa mňa, utrpenie. To by som nerobil cez zimu tieto veci. No a uvidíme, čo časom. Mám k tomu aj celkom pekné kolesá 16-ky. Tie tu niekde ukážem takto, kde mám prst. A môžeme sa presunúť k môjmu druhému autu, ktoré je trošku divokejšie, o ktorom tí, ktorí ma sledujú, vedia, že ho mám, ale nespomínal som ani žiadne plány, ani nič, iba proste som dal asi 2-3 storky a chcel som tak nejako zhrnúť, čo s tým autom plánujem, pretože mám strašné problémy s motiváciou a ja si to tak nejak v hlave slúbim, že toto urobím a vždycky ostanem pri tom, že sedím alebo ležím v posteli a neurobím to. Takže tak nejak som sa chcel aj prinútiť k tomu niečo urobiť aj s tým autom, aby som si urobil takto verejnú potupu, že sa mi môžete vysmievať proste, že haha, nič si nespravil. Takže tak. Olej bol naposledy vymenený, že oni ani sami nevedeli viac menej, čiže to je dobrý znak, hlavne pre tento motor. Takže som sa rozhodol čo najrýchlejšie vymeniť. Spravil som na tom asi nejakých 200-300 km maximálne. Motor dostane Liquimoly, Lichtlauf Hype-Tech a Manfilter takýto. Špecialitka obrovský. Inak tu je to ďalšie hovno, o ktorom potom neskôr poviem bližšie. Ale nebudeme predbiehať, hej. Najprv spravíme toto a potom vysvetlím zvyšok. No hneď prvá taká nepríjemná vec je, že
Ja sa k tomu filtru zo spodu nedostanem kvôli takému plastu ochrannému, čo je na spodku. Čiže prv budem musieť ten vybrať a až potom sa tam dostanem, lebo tak toho asi nebudem vyberať z vrchu. Takže to je taká menšia nepríjemnosť za mňa, ale je to jeden plast, je to pár šroubikov, takže ty vole. Takže to bude asi v pohode podľa mňa. Musím podotknúť, že mi je extrémna zima. Je asi 1 stupeň a trochu aj fúka. Keby som to náhodou umrel, tak chcem len toľko povedať, že som vás mal všetkých rád. A nech sa vám darí v živote. A tak ďalej, a tak ďalej. No! Dostali sme sa k filtru. Aha, vidno hovno na kamere v prvom rade. No. Tedy je kľúčina. Ach, ale asi som za sebou trochu vyjebal. Keďže nemám kľúč na filtre. No nič, to je problém budúceho Tomáša asi. A no, idem niečo vymyslieť. To je pumpa. Aha, mínus. Toto by mohla byť asi tá sekundárna vzduchová pumpa, nie? Keď tak ma opravte. Tam je nejako ulomené uchyty. Takže pumpa mínus celkom. No nič, ale to tiež potom. Teraz najdôležitejšia vec, tento filter dať dole. Skúsim ho rukou povoliť. No nič. Mám reťaz a mám nápad. No dávam ďalší update. Máme tu momentálne takúto icipici mini samoresku. Maticu. A tu reťaz, čo som ukazoval. A plán je taký, že ja to tu takto spojím. Hej. Toto sem takto vložím, aby som to uzavrel. Pekne. Takto. Chápeme sa. Dám maticu. Navarí sa to tam. A bude po piči kľúč na filtre. A inak to sú elektróny. Na oktávku. Pekné sú. Trošku doškrabané, ale mohlo byť i húž. No dobre, idem na to. No dámy a páni, takže môj vynález predsa len fungoval. Táto hotová vecička, akože nebudem sa tváriť, že som si to nemusel iba kúpiť, keby som si to idiot dopredu overil. Mohol som objednať a mohol som mať pokoj. Ale však dobre, no aspoň som si zazváral po dlhej dobe. Takže tak. Olej už tečie a hádam, nebudú problémy. Tečieš? Olej a toto veľmi dobre môže byť. Zima mi je. Vieš o tom? Ale vážne mi je zima. 40 je málo, nie? Nie, 40 to málo. Daj viac. Prestaň. Daj viac. Prestaň. 40 newtonov. Dobre. Kúp si Octaviu. Nebudeš mať problémy, všetko bude dobré. Octaviu si kúp, najlepšie auto na svete. Na planete. This money got me acting up. Niggas be mad as fuck, cause they know I got a bad